Ja, gepäck, ne? Sofia! Sofia! Armando, ja som tu. Sofia, gdzie mój koń? Ty si zbuchła, gdzie mój koń? Armando, ja som ho zabila. Ty vrahina! Armando, pusti ma! Ty vrahina! Ej, no co spravila? Vrahina! Už prestan kričať! On bol teploš! A ty si vrajem teploš! Ty idiot! Čo si spravila? Čo si spravila? Žihlava! Armando, ja horím. Ty samička jedna. Rusa, mám teba, pre teba ponuku. Akú zas, povedz. Zabij môjho manžela. Ty si hlúpa. To nikdy v živote nespravím. Ty si hlúpa, zabij ho, poď ma ničí. Celý telo mi horí. A čo ja s tým? Choď ho zabiť, povieš, že ty si jeho koňa zabila. Dobre, dobre, a kde je? Zabíš ho. Rosa, dnes bude čiki-čiki. Jasné, že bude, na rozlučku. Na rozlučku? Ty to nepochopíš. Ahoj, drahý. Aký drahý? Ty svinia. Už prestan, drahý. Vieš, ako ťa milujem? Nie, páni, stadzi. Nechceš kávu, prinesiem ti. Od teba nič nechcem, počula si? A čo odo mňa? Od teba všetko. Idem vám po kávu. Ďakujem. Dobrá káva. Ideme čiki-čiki. Čiki-čiki. Za chvíľu zomreš. Čo sa smejíš? Dochne za to dvojka! Čo to rozprávaš? Čo si povedala? Povedz! Povedz, čo si spravila? Poďme, keby niečo dostal infarkt. Musíme už ísť na pohreb. Ako bude plakať takto? Abo takto? To prvé je lepšie. Takto? Toto je výborné. Ragoňamo podľa šolaho, pol pipo. Drahý. Drahý koťa. Aaaaaah, to ťa mal za mňa. Ať koňa bude piťa, ať stoj kota tu si lajti. Sofia? Fernando! Raja? Ako to že žiješ? Hova je jedna. Ty kráva, čo si mu dala? Preca jed? No povedz jej pravdu. To bol len fór. Tezem, šete, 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 leša, sedem, kete, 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 verša. Ja chcem pár!
On je iba môj, ty hlúpania. Ja si môžem hlúpania. To si. Ty vrajňa. Yeah! Te zem, že ty lešo se.